Mám to zopakovať? Tak naša cesta bola veľmi hrboľatá. Mám vlastne syna so zdravotným znevýhodnením, tiež je to vlastne Aspergerov syndrom. Syn vlastne chodil najprv do bežnej škôlky, kde ale len na pol dňa, pretože vlastne nespával a bol vlastne taký, dajme tomu, problémový, ale stále to ešte bolo nejako tak, že pani učiteľky si s ním vedeli a chceli poradiť. Už pani učiteľka zo škôlky vlastne vravela, že bolo by fajn, keby mal asistenta, ale teda nadriadená to nebrala do úvahy. A s tým, že na začiatku bolo povedané, že teda skúsia, aby chodil vlastne do školy, ktorá bola pokračovaním tej škôlky, bola to malotriedka. Problém bol, že syn sa dosť nudil v tom prvom ročníku, lebo on sa naučil už ako trojročný sám čítať. Bez toho, my sme na to ako prišli, keď mal 3 roky. Zistili sme, že nie je riešením nájsť malú školu napríklad, ako sa odporúča pre takéto deti, ale že je proste, lebo toto je napríklad veľká škola. Ale tá škola chce. A že musí proste tá škola chcieť, musí vychádzať v ústretí rodičom, musí vychádzať v ústretí musí si povedať, že áno, chcem pre to dieťa niečo urobiť. A my sme sa teda až potom, po tých prvých zlých skúsenostiach s týmto stretli. Malo to však samozrejme aj tým, že aj my sme museli spolupracovať. Hlavnou našou spoluprácou bolo, že keď bol v škole problém, my sme po syna prišli. Ja som vlastne pedagóg, ja som učiteľka, mám vyštudovanú slovenčinu a dejepis, ale v súčasnosti si ukončujem aj štúdium špeciálnej pedagogiky, ktoré vlastne, čomu som sa začala venovať práve kvôli tomu, aby som vedela sa viac prispôsobiť nielen svojmu synovi a pomôcť mu, ale aj ďalším, pretože vlastne som stretla mnohé ďalšie mamičky, ktoré sa boria s podobnými problémami. Tiež je dôležité povedať, že tá škola bola u nás, tá pôvodná. Táto druhá, kde nám vychádzajú v ústrety, je 15 km od nás, kde nie je priame spojenie. Preto som musela teda odísť zo zamestnania a podali sme si, už predtým sme si podali návrh na niektoré kompenzácie. Tí nám najprv pozamietali, lebo však vie chodiť. To, že vlastne sme museli dochádzať tých 15 kilometrov, kde nebolo teda priame spojenie, tak nám povedali, no môžete verejnou dopravou, keby som to chcela spraviť, tak musím ísť z svojej obce do vedľajšej, tam prejsť 1,5 kilometra na inú zastávku, tam ísť do tej druhej obce 1,5 kilometra do školy, pretože tiež to stojí len pri nejakej, nestojí priamo v obci, ale len na hlavnej. A to by vlastne trvalo s tým prestupom za všetkým len 1,5 hodiny, len cesta verejnou dopravou. Nakoniec na základe odvolaní a neviem čo všetkého sme sa teda dopracovali aspoň k tomu, že hoci dieťa chodí, tak mu bolo uznaná potreba teda, toho, že potrebuje aspoň príspevok na teda ten benzín že je odkaz aj na individuálnu prepravu, čo teda je aj realitou. Druhý problém nastal ten, ktorý vlastne trvá doteraz, že ja v tom prípade som nezamestnateľná. On má skrátený školský čas alebo skrátený rozvrh, na základe ktorého vlastne je v škole väčšinou do 11. maximálne do 11:50. Nemohol navštevovať školský klub, teraz je už piatak, teda už nie, ale predtým vlastne od prvého ročníka nemohol navštevovať školský klub, nemohol chodiť do jedálne, pretože tam vlastne bol
veľa zvukov, bol rozptýliteľný ľahko a vlastne školský klub nebol v takých priestoroch, a nebolo tam toľko detí, aby bol ešte zvládnutelný on. Takže v tomto sme zase my vychádzali v ústrety. Keď mal vlastne nejaký, dajme tomu, horší deň, musím ísť po neho hoci kedy, aj priveziem ho o 7:30, odveziem ho povedzme o 8:30. Sú obdobia, kedy je to horšie, niekedy lepšie, ale maximálne od tej 11:00, teda 11:45 musím ísť naspäť po neho. Teda musím ísť skôr. Samozrejme, keďže je to tých 15 kilometrov. V súčasnosti je to vlastne tak, že potom prichádzame teda domov, ja sa venujem, okrem toho teda ešte mám mladších súrodencov, teda tým sa venujem. A narazili sme na to, že teda ten nejaký príjem chýba, keďže sa nemôžem zamestnať. V súčasnosti nás teda živí manžel a teda pomáhajú občas ešte starí rodičia. Na základe toho som si dala na žiadosť o opatrovateľský príspevok. Je to celá odysea, pretože už to trvá vlastne 3 roky. Myslím, že so všetkými tými odvolaniami, zrušeniami, presunutiami na ústredie. Prvotne, keď sme si to podávali, tak sme sa väčšinou, vtedy bol vypracovaný jeden komplexný posudok, na základe ktorého on bol v tej triede postihnutia, ale proste, aby ste vlastne dostali opatrovateľský príspevok, musíte sa o to dieťa alebo o dospelého, to je už vlastne jedno, starať minimálne tých, povedzme, myslím, že asi 8 až 10 hodín denne, čo teda ja teda robím. Ale bolo mi povedané, že tak ja by som to robila aj tak, keďže som rodič maloletého dieťaťa. No, to je možno pravda, ale väčšina detí teda ostáva v škole, povedzme, od tej 6:30 až v školskom klube, povedzme, až do nejakej 3:30, kedy matky sa môžu reálne zamestnať. Nie, že ja prídem o 11:00, v lepšom prípade po neho, v horšom prípade o 9:00 a zvyšok dňa sa teda o neho starám. Tiež vlastne chceli sme ten opatrovateľský príspevok, najprv nám ho zamietli, potom nás presunuli dali sme odvolanie, tam nám napísali, že teda vyžaduje rovnakú starostlivosť ako deti iného veku. Na základe toho sme do odvolania dali porovnanie s iným zdravým dieťaťom jeho veku, s dievčaťom, ktoré je o mesiac mladšie, je zdravé. A teda napísali sme tam s jeho maminkou, čo ona zvládne a čo on zvládne. Doslovne na základe tej tabuľky, podľa ktorej sa to posudzuje. To je kapitola ďalšie o sebe, pretože vlastne tieto tabuľky boli vytvorené na základe Kacovho a Bartelovej indexu, ktoré vznikli v roku 1965 a 1969 a sú len na fyzické ochorenia. Takže neviem, že či je to realita súčasných dní, keďže sa píše rok 2023. A teda už nie je len iné storočie, ale aj iné tisícročie. Kde je napísané, že pokiaľ je tam dieťa s Aspergerovým syndrómom a pokiaľ dokáže chodiť a pokiaľ navštevuje bežnú školu, čo pre dieťa s Aspergerovým syndrómom je nutnosť, pretože ho do špeciálnej školy ho nezoberú, tak v tom prípade vlastne má mať mieru odkaznosti 1 alebo 2. Ako je tam taká alibistická veta, že je to aj na posúdení posudkového lekára a vďaka tomu sa k opatrovateľskému príspevku vedia dostať niektoré. Keď proste lekár vidí, že proste tudy cesta nevede, tak vie tam dať. Ale tých lekárov je málo. Lebo sa stretávame aj s vecami, alebo s posudkami, kde je napísané, že dieťa je normou intelektu a v posudku sa človek prečíta, že dieťa je mentálne postihnuté. Alebo že má určitú diagnózu a potom si v posudku človek prečíta, že má úplne inú diagnózu. Že tak aj to ten posudkový lekár musí vedieť čítať.
Na základe toho, že teda viackrát sme boli zamietnutí, aj na základe toho, že proste sa nám stalo, že neboli braté do úvahy mnohé správy, neboli braté do úvahy viaceré. Teda napríklad ani toto porovnanie so zdravým dieťaťom. Nevedeli sme, ako tí prosúdkoví doktori prišli vlastne k tomu, že on má určitý počet bodov na základe tej tabuľky a že ktoré veci zvládne a ktoré nezvládne. Ešte na základe toho, že ten posudkový doktor sa nebol teda na neho ani pozrieť, keby napríklad v domácom prostredí, alebo že by nás vôbec predvolal. Oni si potom dali výhovorku, teda, že bolo to čiastočne v rámci koronakrízy, aj keď vlastne už končila, tak sme sa rozhodli, že teda dáme podanie na súd. Na súd sme teda dali, potom sme tam ešte teda, stále sme tam dokladali správy, až následne sme zistili, že vlastne po tom podaní už ďalšie správy nemôžu sa vlastne brať do úvahy, ten súd už nemôže vlastne brať do úvahy, ale teda to dieťa neostane neústrnie na niečom stále, hej, tak my sa mu stále venujeme, to znamená, stále sme k tým odborníkom chodili, viac menej tie správy sme si už potom zakladali. V novembri minulého roku sme teda boli predvolaní na súd, na pojednávanie, kde som sa teda zastupovala sama ako vlastne žalobkyňa. Dokázala som, čuduj sa svete, vyhrať. Bola tam veľmi teda chápajúca sudkyňa, že teda videla, že som mierne vystresovaná, lebo som niečo takéto pred súdom som teda stála prvýkrát. Sama vlastne vysvetlila, že ona môže, jediné, čo môže urobiť, to je tiež trošku také záľudné v našom legislatívnom systéme, že jediné, čo ona môže urobiť, je, že zruší na základe ich chýb tie ich rozhodnutia a oni to musia posudzovať. To znamená, že aj keď súd vidí a tam doložia sa ďalšie správy alebo by sa požiadalo ešte o iný posudok, nemôže vlastne on prikázať tomu úradu, aby mi ten opatrovateľský príspevok dal, len aby vlastne nariadil ani nie nové konanie, ale aby sa to zrušilo to rozhodnutie a tie rozhodnutia sa vypracovali na novo. S tým, že vlastne ešte stále nás môže ten úrad vlastne len potvrdiť to svoje pôvodné rozhodnutie. Len napríklad v našom prípade, keďže vlastne my sme nevedeli, ako oni sa dostali k tým údajom, že čo on zvládne, čo on nezvládne, a keď ho teda ani nevideli, aj ten vlastne rozhovor telefonicky bol len čiastočný, nebrali všetky veci do úvahy a tak ďalej. Nevedeli sme, koľko má bodov, nevedeli sme, ako k ním vôbec prišli. Tak sudkyňa im trošku dala tam mierne povedané po prstoch, že vlastne toto sa takto nerobí a že minimálne čo musia urobiť, aby nám to, keď vlastne sa to zruší všetko, že nám musia vysvetliť, že prečo nám to neschvaľujú a poriadne vysvetliť bod po bode, že prečo mu dali toľkoto bodov a toľkoto a toľkoto a toľkoto. A v súčasnosti dlho potom trvalo, kým sa dostalo zo súdu na ústredie. Ústredie to vlastne sociálnych vecí a rodiny preposielalo naspäť na úrad práce. A tam, keď sa to dostalo, to boli tiež nejaké zdržania. Aktuálne stále nemáme rozhodnutie, hoci vlastne súd prebehol už 15. novembra a žiadosť bola podaná, táto posledná, v rámci ktorú sme sa súdili, bola podaná v auguste 2021. Máme 2023. Za chvíľu to budú 2 roky. Takže toto je naša odysea s opatrovateľským príspevkom. Na druhej strane som veľmi rada, že mám také dieťa, aké mám, pretože mám ho rada, vychovávam ho, snažím sa robiť všetko preň. Som vlastne spoznala ľudí, ktorí, keď mám ja nejaký problém, tak mi pomáhajú, ktorým môžem zavolať, ktorými sa môžem poradiť, vlastne, ktorí ma inšpirujú k tomu, aby som, keď máme všetci zlý deň, keď má aj on zlý deň a tým pádom často aj ja, aby som to proste nevzdávala, ktorí mi poradia, že čo by mu mohlo pomôcť a ktorým zase ja niekedy poradím, čo by mohlo pomôcť ich deťom.